Čauky mňauky z Eva z Myšik a dneska mám pre vás nachystanú jednu krásnu partiu zo slovenskej extraligy z roku 2022, kde v podstate z takej nevinnej a bežnej pozície, ktorú aj vy ste určite mali na šachovnici veľa, veľa krát, sa to dokáže dostať do takých tzv. Taktických kľúčiek a zákernosti. Ale predtým ešte než si ukážeme túto partiu, nezabudnite odoberať tento YouTube-ový kanál. Budem sa z toho veľmi tešiť, budem ma to pozbudzovať v tvorbe ďalších videí a vy budete šťastní, bohatí a zdraví až do konca života. Poďme sa teda na to pozrieť. Bielý mi hral Roman Hroš a čierny mi Tomáš Bereš. Bielý má elo okolo 2250, čierny okolo 2100, takže naozaj veľmi, veľmi skúsený hráči. No a hrala sa takáto zaujímavá sicílska práve s ťahom F4, strelec na G7, jazdec na F3, D6, strelec na C4, jazdec na C6, malé ošada, jazdec F6, D3 a malé ošada. Myslím, že takéto postavenie, ak hrávate sicílsku, či už bielými alebo čiernymi, ste mali na šachovnici milióny, milióny krát. Prišlo dáma na E1, dáma teda niekedy plánuje možno sa dostať cez G3 a takýmto spôsobom k útoku, alebo prípadne nejaké presadzovanie E5 a tak ďalej. Prišlo jazdec na D4, takže ten čierny samozrejme chce obsadzovať tie centrálne polia a to centrum možno nejakým spôsobom zablokovať. Strelec na B3 ustúpil A5 a strelec na E3. No a tu prichádza taký zaujímavý moment. Asi by som možno čakal nejaký vývin toho strelca a niečo podobné, alebo možno veža na B8 a tlačiť B5 a podobne. Ale teda on sa rozhodol ten čierny jazdec na G4 i samozrejme veľmi rád by vymenil práve tohto čiernopoľného strelca. Tí sú inak v sicilskej, títo čiernopoľní strelci, takými kľúčovými postavami, o tom hovorím v iných videách, ktoré si môžete pokojne nájsť. No a on s tým strelcom teda ustupuje. No a tu si treba ešte teda pozrieť, že o čo tu pôjde. Pôjde tu o takúto nepríjemnú vidličku, ktorú vlastne ten čierny aj začal pripravovať. Zahral vlastne strelec na D7. Ale možno to mohol skúsiť aj inak, zahrať jednoducho A4 hneď napadnutého strelca po strelec krát A4, veža krát A4, jazdec krát A4. Rovno zahrať túto vidličku. No a čierny by mal asi takú nejakú menšiu výhodu, to nazvíme. Ale on teda si spravil asi ešte taký prípravný ťah. No a ten biely hneď teda sa snaží ako keby zahnať tie figúry preč. A tu sa vlastne nachádzame v 12. ťahu a už tá partia teda dostáva takú zaujímavú dynamiku, lebo čierny teda hovorí, nie, ja nebudem ustupovať, ale ja ti tiež napadnem práve toho strelca. No a bielý s tým strelcom uhol na C4. Ešte bola zaujímavá teda možnosť za toho bielého sobera, toho pešiaka opäť, pretože nezabúdajte, že vlastne ten bielý si vie vždycky ako keby v odzokách dobrať toho jazdca ešte na G4, takže po nejakom strelec na A4 mohlo by prísť HX G4, strelec na B3, AX B3, mohlo by prísť jazdec na C2, veža A8, dáma A8, povedzme dáma na D1 a jazdec by skočil naspäť na D4 a takýmto spôsobom by tá partia mohla pokračovať a zrejme čierny stojí trošku lepšie vzhľadom na tú takú ako keby jeho kompaktnejšiu pešiakovú štruktúru, predsa len ten biely má v podstate teraz vo svojom tábore dvojpešiakov. No ale to sa nestalo, biely ustúpil strelcom na C4 a prišlo to povestné jazdec na C2 práve s tou vidličkou. No a objektívne čierny stojí jednoducho lepšie, lebo získava nejaký materiál, on si samozrejme nenechal zobrať dámu. No a tu opäť ten čierny ako keby má veľa, veľa možností, môže teda zobrať väžu, čo je ako keby taký prvý plán, ale ten druhý plán bol, pre ktorý sa aj on rozhodol, bolo zobrať jednoducho povedzme ďalšiu figuru a ísť do nejakých výmen, zobrať teda toho jazdca. Prípadne teda ešte musí aj ten čierny kalkulovať s tým, že mu visí samému ten jazdec. Poďme sa pozrieť, keby jednoducho zobral tú väžu, čo je také podľa mňa taký ťah a tempo jednoducho, lebo preto som spravil tú vidličku, aby som ho teda vyhodil. Bielý by mohol zobrať toho jazdca, teraz treba dávať samozrejme pozor na to, že ten jazdec, on je tu v podstate v tejto chvíli ako keby chytený, on má iba dve polia, ale na tých dvoch ho dokáže ten bielý zobrať, takže najprv vezmem toho jazdca na G4 a tohto druhého si ako keby v odzorkách vychutnám neskôr. Mohla by partia pokračovať opäť nejakým tým plánom veža B8, napríklad F5, B5, strelec na D5, E6, dáma A1,
B4i, no a čierny takisto si dobere nejakú figu ešte naspäť. No a čierny by mal asi v tej partii nejakú jednoducho výhodu kvality. Ale teda nestalo sa, čierny to takto trošku ako keby skombinoval, zobral strelcom na C3, BXCTI a jazdec na A1. OK, môže sa zdať, že v zásade ide iba o nejaké prehodenie ťahov, ale nie je tak úplne celkom. Bielý teda zobral ešte toho jazdca na G4 a prišlo B5, teda také ako keby low práve na toho strelca na C4. Nezabúdajme, že bielý si ešte vezme ako keby ďalšiu figuru na tom A1 práve toho jazdca, no tak ustúpil zatiaľ so strelcom, napadol väžu, väža išla na B8 a teraz prišlo F5, to sme vlastne videli aj v tých predchádzajúcich variantách. Čierny samozrejme chce ako keby jednak aktivizovať toho svojho čiernopoľného strelca, nakoľko čierny ho už nemá, takže to bude jeho veľká, veľká výhoda. No ale plus teda chce aj možno nejakým spôsobom rozrušiť ten kríp pred tým čiernym kráľom. No a tu v podstate ten čierny robí ako keby osudovú chybu, lebo zahral E6. No a bielý to veľmi krásne využil, pretože miesto toho, aby hneď zahral nejaké strelec na H6 a podobne, tak si dal takéto tempo, strelec na G5, veľmi dôležité tempo. No a zrejme bolo asi najlepšie ustúpiť s tou dámou, ale prišlo F6, čo je už naozaj veľká, veľká taktická chyba, pretože teraz prišlo FXE6. No a tu si treba povedať, že v tejto chvíli visí tomu čiernemu jazdec, visí mu ešte aj strelec. No a mohli by ste argumentovať, že áno, že ten čierny ale však tiež môže niečo tomu bielemu vyhodiť. Tu si treba dávať pozor, ak by sa stalo to, že vezmeme teraz strelca, tak príde takýto odťažný šach so ziskom dámy, a to by bolo už naozaj úplne, úplne KO. Ale to KO prišlo tak či tak, pretože potom F6, teda sme vyhodili na tom E6. Čierny teda uhýba na H8, aby odišiel vlastne z tejto smrteľnej diagonály. No a v tejto chvíli až ten bielý ako keby na druhý ťah zahral to strelec na H6. No a je ohrozená väža, je ohrozený strelec, je ohrozený jazdec a v podstate tomu bielemu teraz nevisí už ani ten strelec, už ani žiadna figura a jednoducho ten bielý, ako sa hovorí, pozbiera úrodu svojej práce a plus teda ešte bude mať zrejme aj dosť taký nepríjemný útok na toho čierneho kráľa. V tejto chvíli sa ten čierny teda vzdal. Naozaj taká zaujímavá taktická PSTL-ka, by som povedal. Čo mňa zaujalo, bolo práve, poďme naspäť, bol ten 10. ťah, kde v zásade všetko vyzerá byť ako keby OK. A tu, ja som preskočil jeden ťah, išlo teda to jazdec na G4, strelec D2, to je ešte akože dobré. No a teraz vlastne potom strelec D7 sa to začína ako keby tak zamotávať. Čierny v podstate hral dobre a správne tú partiu, ale teda v tom kľúčovom a rozhodujúcom momente alebo v tom taktickom momente práve tu, kde už bolo tých zápletok veľa, spravil tú rozhodujúcu chybu E6 a partiu prehral v podstate za 4 ťahy. Priatelia, verím, že sa vám aj táto partia páčila, že ste sa možno niečo nové naučili. Ak áno, budeme za váš like, dislike alebo komentár. Samozrejme, odoberajte tento YouTube-ový kanál a ja sa veľmi teším na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.